Je to tam brutálne. Majú najnovšiu techniku, všetko, všetko. Ty tam chceš ísť, čo? Samozrejme, že tam chcem ísť. Tak choď. Je to príležitosť. Lilia a Zdeno to pochopia. Zdeno určite. Ty čo si taká unavená? Čo ste s Lácom včera robili? Neplechu? A však s tebou som rodila celú noc. Ja aj vlastne áno. A Lácko ma ráno zobudil. Odkedy začal chodiť do roboty, tak je veľmi neohľaduplný. Veľmi. Jak neohľaduplný? Možno bol taký stále, len tým, že nikdy nevstával skôr do roboty, tak som si to neuvedomila. Aj tak nerozumiem. Vieš, ako Láco vstáva? Takýto zvuk. Potom mi otvorí akurát dvere na spálni a zapne svetlo. Aha, klasika. Ano. A potom začne otvárať skrinky, ale nie ako normálny človek, on takto. Takto, tu hľadá všetko, takto s tým potom kavičku si začne miešať. Takto. Aha. Takto, aby sme všetci vedeli. Na veľko. A z takejto výšky tú lyžičku hodí do drezu. Áno. A ty čo sa rehoceš? Ale spí pri tomto. Hrozná, do toho si mrmle nadáva na všetko, nevie nič. No aj takto chodí, potom ja vyjdem z izby a on že, Dášenko, a ty proč nespíš? Ježimária, to je strašné. Ako aj Zdeno, teda on nerobí takéto veci, ale on robí také, že on vlastne nadvihuje perinu, takto, a jeden hurikán Katrina tam robí. Čo robí? No, že nadvihuje tú perinu a mne vietor ide do ksichtu. Ja je... To je ako blbosť. To je strašné. Je Klaudy. Ja si neviem predstaviť, že sa odsťahujete.